Včera ráno sa začal v Trnave veľký jesenný jarmok, ktorý práve, tak ako minulý rok, usporiada obchodný odbor Krajského národného výboru. Stovky kupujúcich sa zastavovali pri vkusne upravených stánkoch, v ktorých predavači a predavačky ponúkali najrozličnejší priemyselný tovar. Dlho očakávaný elektrický holiaci strojček patril na jarmoku medzi najvyhľadávanejšie druhy tovarov u mužov. Bohato boli zásobené aj stánky s televízormi, okolo ktorých bolo vždy dosť obdivovateľov i kupujúcich. Veľkú časť z vyše 200 stánkov zaberali stánky odevného obchodu. Tieto stánky navštevovali predovšetkým početní návštevníci jarmoku z blízkych i vzdialených dedín. Výber bol bohatý, a tak sa nemožno čudovať, že za včerajšie predpoludnie urobili v tomto stánku obrat za vyše 100 000 korún. Spokojní odchádzali kupujúci a spokojné boli aj predavačky. O vysokú kultúru predaja sa postarali desiatky aranžérov nielen pri priemyselných výrobkoch, ale aj pri ovocí a zelenine. Za kvalitný priemyselný tovar, ktorý nakupovali predovšetkým družstevníci, ponúkali títo svoje výrobky. Lahodná vôňa cigánskej pečienky zvábila vary všetkých návštevníkov jarmoku. Ako vidieť, nielen vôňa, ale aj chuť bola dobrá. Mimoriadne dobré špeciality pripravilo pre návštevníkov jarmoku JRD Modra. Pravé domáce klobásky červeneli na pekáčoch priamo pred zrakmi kupujúcich, o ktorých tu nebola núdza od rána do večera. Po klobáske či cigánskej pečienke sa hodí pohár dobrého vína, ktoré okrem iných stánkov predávali aj v originálnom starom sude upravenom na výčap. Na veľkom jesennom jarmoku v Trnave sa našli, okrem najrozličnejších druhov priemyselného a potravinárskeho tovaru, aj také veci, ktoré vlastne robia jarmok jarmokom. A tak sme počuli na malom priestranstve i takéto slová. Ráčte ďalej, máme tu 5 druhov medveďov, rodinu afrických dikobrazov, obrovitého hada, ktorý meria od hlavy po chvost 8 metrov, od chvosta k hlave 12, spolu 22 metrov. No ale to patrí k jarmoku práve tak ako medovníkové srdiečka, ktoré si mnohí odnášali domov ako spomienku na veľký jesenný jarmok 1957 v Trnave.